Je tu ďalší diel série Rondolov quiz. Mám 5 životov, žiadnu nápovedu, žiadne ovplyvnenie. Do stebornej úrovne mi chýba iba 14 bodov. To získam a dúfam, že dojdem až do konca. Dnes sa mi príliš nedarí. Takže dúfam, že aspoň v tomto videu. Kedy prebehla bitka pri Slavkove? 1805. Národná mena Kolumbie. Väčšinou tam býva peso, len či nebude dolar. Dáme peso. Je peso. Peugeot sa vyrába vo Francúzsku, alebo sa začal vyrábať. Prezident Karlovarského festivalu Bartoška. Čo nenájdeme na vlajke USA. Bodky. Koľko je tam kociek? Je to 4x4, 16. Chýba tu 1, 2 a 3 je 5. 16 minus 5 je 11. 11 a tu sú 4, 11 a 4 je 15. Dobre som to spočítal. V Írsku prevláda prekvapujúca angličtina. V strede je priemer 3, 9, 12, deleno 2 je 6. Post šižiny Jiží Menzl, alebo Menzl. Toto som nikdy nevedel, prečo to je, ale mala by to byť štvorka. Prečo? Ako to brať? Neviem, prečo by malo byť toto. Keď bereme túto čiarku, dajme tomu, že sa otočila týmto smerom a toto 90 stupňov. Neviem. Albert Einstein je autorom teórie relativity. Neurobná oblasť s nedostatkom vody je púšť. Kto tradične nosí darčeky na Vianoce v Českej republike? Ježišek. Už som v strebornej úrovni. Akom veku zomrel tento DJ? Vymeniť otázku. Ženeva, Lyon, Damrona. K určeniu odborného povrchu použijeme vodováhu. Zadarmo ani kura nehrabe. Koľko pádov rovnakých rybiček? Nie je rovnaké. Nie je rovnaké. 1, nie je rovnaké, 2, nie je rovnaké, 3. Máme nejakú nápovedu. No, toto chcem. Toto chcem. 1918, koniec prvej svetovej. 8x6 je 48, 6x7 je 42, 4x8 je 32. Primátor Žiliny bol Slota. Dobre, toto som chcel. 30 úloh. V ktorom roku získali Češi zlatú medailu? 1998. Rošalda je v šachu. Rozvadov Nemecko. Tak 9 a 9 je 18. A 3 je 21, 2 nám zostali. 9 a 2 je 11. Takže musí byť 4. 11 a 8 je 19. 1 nám zostala.
To by nepasovalo. 9. Koľko tu zostalo? 9, 9, 18, 29 a 9, 18. Dve nám zostali. 9 a 2, 11. Takže buď to bude plus 8 je 19, alebo do 29 by to muselo byť. Počkaj, 9 a 2 je 11. A 8 je 19, do 29 by to bolo 18. Takže by to muselo byť znova 9. Tedy dve zostanú. Takže zelené je opäť 9. Ktoré z miest nie je vo Švédsku? Kiruna. Stavanger. Neviem, či nie je v Norsku. Stavanger nie je vo Švédsku. Socha Ježiša Krista. Rio de Janeiro, myslím. Keď to dám dokopy, budú dve modré, takto dve zelené. Dve modré, takto dve zelené. Na iné únie. Tam aj dve žlté. Na štvorka to musí byť iné. Neprichádza do úvahy. Válka z Mloky, vojna Karol Čapek. Peržanoch, Peržania, Gréci. Hus 1415, upálenie. Tu by to malo byť asi 9. Ten 9. nemôžem nikdy nájsť. Pozriem na mraky. To vieme, že jeden chýba. Jeden mrak. Vták, jedna čiara. Ináč ten vták rovnaký zobák má rovnaký krídlo. Takže zatiaľ 2. Táto postava je rovnaká 2, 3, 1, 2, 3. Ústa, nos. Farba zelená. Noha, kniha. Všetko rovnaké. Farba tretia. Toto je rovnaké. Je to točené rovnako. No troška. No, myslím, že to je rovnako otočené. Šialka je rovnako. Farba vlasov 4. 5. Šesť, sedem, osem, prsty rovnako. A kde je ten deviatý, to neviem. To netuším. Dinosaurus. To M-ko zostáva tam, kde je. Tu čo pribudlo. Jedine takéto jedno. Keď to dám po stĺpcoch, aj tak. Takže jedno M-ko, to sa neposúva. Takže toto by vypadlo. Nemení sa ani zlata, že musí to mať oko a jednu čiarku. Oko a jednu čiarku, tu zostávajú tieto, tu chýbajú ústa, takže Dčko alebo Bčko. A pribúda tam jedno tých, tu bolo 2, 4, 5, tak tu bude 6, 2, 4, 6, 2, 4, 5, takže Bčko. Samostatný štát je Malta. Stojí daj prednosť jazde 8 holník. Čo dáme na miesto otáznika? Jeden otáznik tu.
srdce červené. Tak asi to bude nejako odlišne sa počíta červené a zelené. 8, 3, 4. 44. Biele. Tak nejako z týchto troch dostať štvorku. 8 x 3 je 24. Prečo štvorka? Čo s tými číslami? 8 a 3 je 11. 48, to je 59. Toto je to niečo úplne iné. Môžem dať hlasovanie. Takže to nejako vyrieším. Keď to vydelím, 44, 1, 4, 8, 3, 11, 8, 2, 4. Deleno 4, 11, 15, 75 deleno 15, 7, nie, 15 krát 5 je 75, môže byť 5, má to logiku, dobre, človeče, 1, 8, 1, 8, 17, ide to tak, 1, 8, 17. 1, 8, 17 a potom koľko? 64. 1, 8. Prečo je tam 17? 27 je tam, tak. To sú tretie mocniny. Tretia mocnina 5 je 125. Keď to ščítam, bude to 232. Dobre, dokonca dúfam, že dojdem. Moderátorkou v projekte DVTV. Netuším. Daniela Drtinová. Daniela Drtinová. Najmäkší minerál je mastenec. Mastenec. Najjužnejší štát je Florida. Koľko minci? Dve. Tu jedno, tu dve. Najdlhšou riekou v Európe je Dunaj. Volga. Tá, čo sa vlieva do Kaspického mora. Sú nepodobné otázky. Keď bola Európska únia, tak je to Dunaj, ale Európa je Volga. Európa je Volga. Slnečnice Vincent van Gogh. Nohavica je z Ostravy. 2, 3. Druhé mostiny sú oproti 25. Ktoré písmeno chýba? Nezistil som, že čo to vlastne je. Mesiace sú to neni. Pondelí. Prosinec, žien, mesiac na ma, první, druhý, neviem. Dáme vymeniť otázku. Národný park Šumava, 1991. 1991.
Dýchací orgán, článkonoscov, dušnice alebo plynové váčky. Tam je dušnice. Článkonosce, dušnice. No, v podstate spokojnosť, som v striebornej úrovni, mám toto super ovplyvnenie.